Pekný večer prajem. V našej relácii Typos Info vám každý týždeň prinášame tie najaktuálnejšie informácie o našich produktoch, vďaka ktorým vyhrávate a meníte život nielen sebe, ale aj blízkemu okoliu. K stabilne najpopulárnejším patria číselné lotérie a medzi ne nepochybne patrí aj vaše obľúbené Loto 5 z 35. Zopakujme si o nej základné informácie, lebo šťastie praje pripraveným a informovaným. Hra Loto 5 z 35 je číselná lotéria s najvyššou šancou na získanie hlavnej výhry. Z pravidla každé druhé až tretie žrebovanie je dosiahnutý jackpot. Jackpotové výhry nie sú síce také astronomické ako v iných jackpotových hrách spoločnosti Typos, napriek tomu táto hra patrí medzi jednu z najobľúbenejších číselných lotérií. Hra Loto 5 z 35 sa typuje 5 čísel z 35 čísel číselného radu od 1 až do 35 a žrebuje sa 5 výherných čísel. Jednou stávkou je možné uzatvoriť najviac 6 typov okrem systémových stávok, kde počet typov je daný voľbou systému podľa systémových tabuliek Loto 5 z 35. K hre Loto 5 z 35 máte možnosť hrať aj doplnkovú hru Joker. Existuje viacero spôsobov, ako si môžete podať stávku. Buď klasickou formou, a to návštevou predajného miesta, kde si podáte tiket, a to buď si vyplníte svoje šťastné čísla, alebo to ponecháte na náhodný výber čísel online terminálu. Pohodlnejší spôsob, ako si podať stávku, je online typovanie, a to prostredníctvom stránky etypos.sk. Stačí kliknúť si na lotérie, zadať na webe vlastné čísla alebo kliknúť na náhodný typ a následne vyplnený tiket alebo viacero tiketov odoslať. Samozrejme, každý hráč môže využiť aj typovanie prostredníctvom SMS. Typovanie prostredníctvom mobilného telefónu je dnes mimoriadne populárne. A to aj vďaka mobilnej aplikácie Etypos číselné lotérie. Loto 5 z 35 sa žrebuje dvakrát za týždeň, v stredu a v nedeľu, a tak neváhajte a hrajte Loto 5 z 35 a výhra viac ako 74 000 eur môže byť vaša. Veľa šťastia! V hre treba mať šťastie, ale ja dodávam, že aj srdce na pravom mieste. Iba tak si môžete užiť svoju vytúženú výhru a užiť si pocit šťastia s tými, na ktorých vám najviac záleží. Ak chcete niekoho prekvapiť a dopriať šťastie v podobe krásnej výhry, potom určite neváhajte a na ktoromkoľvek predajnom mieste spoločnosti Typos si zakúpte žreb so sympatickým názvom Šťastie. Chyťte svoje šťastie, zapáče si a vyhrajte 10 000 eur so žrebom Šťastie. Ešte dnes si môžete vychutnať šťastie s Typosom. Milovníci stieracích žrebov si môžu kúpiť šťastie iba za 1 euro. Viete si predstaviť, že iba 1 euro vám prinesie krásnych 10 000 eur? So žrebom Šťastie však na vás čakajú aj iné zaujímavé finančné výhry. Ak túžite potom, aby sa ocitli vo vašej peňaženke, hrajte a stierajte symboly šťastia na tomto žrebe. Princíp hry je veľmi jednoduchý. Zotrite stieraciu vrstvu a nájdite tri rovnaké symboly šťastia v rade, v stĺpci alebo diagonálne a vyhrajte sumu uvedenú v časti Výhra. Šanca, že možno niekto zo slovenských hráčov vyhrá a stane sa novým supermilionárom, je aktuálna práve zajtra. Už tento piatok krátko po 20. hodine sa rozhodne, aké šťastné čísla budú vyžrebované v hre Eurojackpot. Ten z hráčov, ktorý si správne tipne 7 šťastných čísel, vyhráva jackpot 61 miliónov eur. Stávky môžete uzatvoriť buď na ktoromkoľvek predajnom mieste spoločnosti Typos, alebo prostredníctvom webovej stránky typos.sk, mobilnej aplikácie či formou SMS. Nezabudnite, už tento piatok hráte v Eurojackpote o sumu, ktorá vám môže zmeniť život a šťastným výhercom budete práve vy. Veľa šťastia vám prajem a pekný zvyšok večera.